Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. Začnime zle, dajme stromy. Nie, nie, nie. Ja som bol oveľa chučí a teraz krásne. V obľúbenej show RTVS. No, my tu sme dali, prečo sme dali? Nechcete nám prirátať aj tých 20, ale netrváme na to. Keby som bol v parlamente, mi to prejde. Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.